Takže čaute, vítam vás u nového videa. Iba som vám chcel povedať, že nejdem natáčať celý týždeň, ale iba tento deň, to bude tak 30 minút. Sme na rybníku v Opacovciach v Trenčíne, akurát sme dojedli neskorý obed, je 14 hodín, tak. A máme už všetci nahodené. Tu Paľo, Peťo, tam je Paľová udica, Peťová a moja. A mali sme už také pipance, ale zatiaľ nič. Takže keď bude dačo, tak natočím. Iba som vám chcel ešte povedať, že tuto je tu sumcový rybník a tamto je kaprový. Čo je kaprový, sú tam jesetere, no, kapre a amure a čo? Pleskáče. A tuto sú také obrovské kapre a sumce. No aj jesetre. Muselo to aj daktori prehodia. Takže takto. A tuto sme vylovili včera bojku. Dobre, To je, hneď sme tu. Tu teraz Vinskovi prišiel jazda, takže vyťahuje. Takže to vyzerá, že to je dosť veľká jazda. To bude, neviem, buď nejaký kapier veľký, alebo nejaký jeseter. Vodu máme pripravenú, dezinfekciu, máme všetko. A vaničku nachystajte za... Hej, vanička je v pohode, vanička je tu. Peťo, upri som ti vyťahol. Na tú popku. A iba poviem, Nájdený nadväzne som chytil. Viňo teraz chytil rybu, čo sme išli sme sem a našiel popku, no nadu popku a nadväzec a na to teraz chytil. Mohol by to byť. Ale nepustím ho do mňa. No... Tak sa tam ťahaj. Ale to je niečo. To je niečo sprosté. To je asi Pleskač. A ide to proti tebe, či povie riadne? No teraz to ide oproti mne. Teraz to ide... Ale... Kapier to bude asi. Aha, počkaj. Taký pleskač, taký tučný. Hej, že 90-ka pleskač. Myslíš, že existuje? Vajčiska medveď. Stále sa s ním mordujeme. No, Viňo ho vyťahuje už asi 10 minút. A v kuse, že Viňo ho dovinie, už je skoro tu a zase mu dá kopanec, odíde. Ale v kuse je tu, ale je to riaden macek. Akože kaprík. Aha, teraz ste ho tam mohli vidieť trocha. Aha, už sa zdá... Ty kokos, to čo je za hovedo? A ešte nie je, ale... To je rekordman. Čo som ťahol vo... To bude 85-ka. Dobre, hýbajme mi Ale ďalej. to môže byť aj 80-ka. Neviem, ale tak bojuje riadne. Veď už hádam 15 minút sa s ním morduje Viňo. Ty ho dotiahneš, ja už mám čo robiť. Musíš ho napať, ho vyťahnuť. Udica sa ohýňa riadne. Aha. No už. Kde ho ťaháš? Ale to on tam sa vtiahol. Poď. Dobre. To je veľké. To pitvora. Chłopi. Ukáž, podržím ti udici. Dobre, poď tu. Dáme ho do vaničky a tu už sa poriadne očistí. Takže toto je Vincová ryba. Daj jebe to, kde to má? Do... Kľud, chlapci. Mám peán. Takže máme tu menší problém prvý. Má to trochu zapichnuté v papuľke. To nemá v papuli, to má v líci. Líčku, no. Ale Môžem tak udať tú popku? No, vidno, že to je veľká ryba. Toto asi nadväzec neprežije. Ale... jedno. Ale hlavne nech mu to vybereš, lebo toto je veľká ryba.
To nevadí, to je Takže úplne ryba je zachránená, dáme mu ešte rýchlo dezinfekciu. Nie. Dobre, vyberte ho. Háčik je vybratý, dobre, ale je to hovedo riadne. Počkaj, chytie. Veľko je to. Ukáž, Háčik, aj túto to iba dajte. A kde je oný? Len vyberte. Ako som si. Dobre. Ale klacko, fajný sexoš. Dobre. Toto berte. Toto dajte tam, to hodí tam k udici. Ty si počkaj. Poďme ho trochu obliať, chlapci. Počkaj, Boha, neoblievaj ho teraz, lebo má nervy. Nie, dusí sa. Nedusí. Daj mu Vody trochu na žiabre. Daj. Ja natáčam, vy mu dajte. Dali sme mu vody, ideme ho odmerať, aby to bolo všetko na videu. Hej, takže má 80. 80, krásny Macek, fajný. Vy tu máte pomôcť od... Hej, to mi Krásny, na celú vaničku. Samozrejme potom, keď sa dofotíme, dáme mu dezinfekciu, tak ako sa patrí. Aha, krásny. A poď. Má tam dezinfekciu, má modrú papulku, dezinfekciu a teraz Lebo už ja by ide som do ho vody. nezobral, to je ťažké strašne. Je to fakt, možno má Ja ho sám nedám do vody. 8 kg. Nie, dajte ho vo vaničke. Alebo vo vaničke. Ide pekne, aha. Kde? Tuto ho iba šupnite. Dáš sám? Dobre. Aj dobre. Krásny, ale videli ste postup, peán, všetko dezinfekcia, dostal vodu, čiže všetko je tak, ako má byť. Takže ako ste mohli vidieť, mal som záber, teda 76 kapor. No, 80 kapor, krásny, dali sme mu všetko, ako vravel, teda môj kamarát Peťo, že dezinfekciu peánom sme pekne vyťahli, krásny bol. Ešte dám do toho videa nejakú fotku a tak. Takže. A iba som vám chcel ešte ďalšiu vec povedať, že hej, že my nepytliačíme. Tuto Opatovce to sú proste súkromný rybník a my si zaplatíme nejaké, my zaplatíme a môžeme tu chytať aj bez rybárskeho lístka. Takže všetko tu je normálne a je to legálne. Hej, len aby ste si nemysleli niečo iné. Takže už som si tu nahodil, som si dal policajta, to tu pípalo trocha a teraz čakáme na ďalší záber, ešte tu sa ide nahadzovať. Takže. A tam dade sme proste, tam som dade nahodil, troška bližšie ešte a chytil som toho kapra. Takže takto. Hej, ale tam, proste tam hoď, kde my, lebo proste tie kapre, on sa zdá, že sú v celom rybníku, ale niektoré sú proste na hromade, ako keby skupinky, sa dá povedať. Takže, takto. Do toho ďobu znova. Ale ja si musím oddychnúť, že moja udica pípa ako a chalám tuto nič ani píp. Ale želám im to, aby mali taký záber. Takže keď bude, tak natočím. Pípati a mal som záber, ale zle som sekol a vypadlo mu to z huby. Takže tak do prčic. Nevadí. Hádam, bude takomu inému. Nahodil som si a takto. Tam to vzadu, za čo chytajú, chytili asi, im šiel záber, takže takto. Mne to dopadlo teraz na dno, takto. Bude záber, musí byť. Počkať, keď toto poviete, musíte si poklepkať po dreve dvakrát, aby sa to nezarieklo. My tu ideme iba takto proste sa prejsť zatiaľ, lebo my máme taký nejaké šťastie na to, že my ideme, keď ideme ďaleko od udic, tak začnú pípať. Poď, Paľo. A tuto
Zubač, tak ti zdochnú. Tuto je zubač. Strašne tu smrdí rybačina dade. A tu je zubač. Zdochnutý zubač, chudák. No fuj. Sranda, že to oni sumec nezobere. V Šoncovskom je rybníku. Takže takto. Video je roztrasené, sorry, ale tak proste nemám ešte ten gimbal, ale idem si kúpiť, keďže budem natáčať už viac takýchto videí a tu je ďalšia zdochnutá pleskač, rybka. Takže tak. 14:15 sme chytili kapra a teraz je 15:20 a stále nič, ani pípnutie. Ja si to idem vybrať a idem dať na novo cesto. A tak. Takže Paľo tu má kapra. Vidím 4. Že ťahá. Čo to je? Si má takú rybu. Kaper? Takže má kapra. Tomu ukážem bližšie, keď bude vo vaničke alebo v podberáku. Začína sa rozpršiavať a odopol sa mu. Amúr, alebo neviem, čo to bolo, kapor, možno jeseter, nevieme, no, proste. Ale skôr je amúr. Takže takto. Dúfame, že ryby pôjdu teraz, aj keď prší, no. Je 16:06 a stále ani píp. Ja mám ale padáky, ale aj tak žiadna jazda. A ak neviete, že čo sú padáky, tak vám to vysvetlím. Padák je vlastne napríklad, že ryba vcucne na vnadu a potom ju vypluje. A ono sa to potom prejavuje, takto sa to prejavuje, že vlastne ide hore a potom spadne dole znova. Teraz sa mi odopol. Takže že potom akože pôjde dole. Takže takto. Akorát sme vytiahli udice, lebo tak nič nešlo, tak sme dali cesto nové, navnady a tak. Takže takto ja som nahodil už a čakáme na záber. Takže Paľo mal znova jazdu, ale neskoro sekol. Lebo sme tamto chlapca bežali ako... Ale bežali sme ako o život stade, lebo tam je taký chalan. Je 16:54 a Paľo má jazdu. Teraz už stihol našťastie seknúť. Je to niečo veľké, takže to bude nejaký kaper. A kúkajte, čo som mu nalepil na tričko. Takže už je tuto, ale je od brucha chytený. Asi ho to musí boleť dosť. Ale je to lisec, kapor. Krásny. Ešte ho natočím vo vaničke. Tu som, je 18:30, je 6:30 a Paľo mal záber, ale odopol sa mu. A my nie, ja iba padáky. Takže je 18:47 a práve som vymenil udicu a takže takto. Rozprával sa s nami jeden ujo, že pri tom bielom, pri tom obkysličovadle, že je veľa rýb, tak tam pôjdeme cez noc alebo dakedy. A sú tam hlavne jesetere, amúre, ale aj kapre. Takže tak. Takže keď bude taký záber, tak sa ozvem. Šli sme sa navečerovať a teraz ideme znova chytať, už mali sme všetko pripravené. Ja som si zobral stoličko, lebo tam na tom altánke sa zle sedí aj dek pre istotu. A večer ideme na jesetera chytať. Takže trošku mi to tu pípa, ale aj mne, aj tebe. Ale je tu búrka, no nie je tu dážď, ale my máme nejaké šťastie, asi budeme mať záber. My máme
my máme nejaké šťastie proste, že sa tam zrobila trhlina, ale neviem, či dlho vydrží tá trhlina, či sa to nezatiahne. No, dúfam v to, že sa iba bude viac a viac otvárať. Takže ak bude dačo, tak volám, či natáčam. Akurát som vyťahol, sme mali takú návštevu malú a vyťahol som kapra. Počkaj, kapor, no bol to kapor lisec to bol, no. 70 cm. A ten kapor, hej, že lisec, to je bez šupín, akože je bez šupín, no alebo iba troška. Ešte dám potom fotku za týmto. No, takže nech to je trocha zaujímavejšie, idem nahodiť dudicou, hej. Takže potom kaprový liscovi, čo som vyťahol. Celkom vysoko, ale je to v pohode, lebo tam som presne chytil toho kapra. Takže mal som záber, ale buď som zle sekol, alebo ryba bola tak, že jej to neseklo do papule. A som tu takto zabalený, lebo fúka strašne, ale ako som vravel, sa tak vytvorila trhlina, ale aj tak tu fúka dosť, takže zima mi je a som zabalený celý, aj toto pečo je. A čo? A takto. Takže tak a keď bude záber, budem točiť. Tak strašne fúka, tak sme šli pobaliť veci, aby nám ich neodfúklo, ale ešte to nevzdávame, lebo mám tu pipance, aj tuto majú ostatní, ale zatiaľ žiadny záber. Sa to dám. Krásne to je. A kúknite, Harry Potter in real life. Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 pam. Ďakujem, že ste si vypočuli moju skladbu nádhernú. Takže už ho máme. Je tu. Teraz ho ešte... 60-ka. Ešte daj raz. Takže od jednotky po 62-ka. Taká 65-ka, taká slabšia 65-ka. Sa začne metať teraz. Dáme mu kúsok vodičky. Chlapci, dezinfekciu máme pripravenú, ale ešte fotka, lebo jemu to moc modré ostane, tak aby ešte fotka bola pekná. No. A vystrihol. Mal som toho kapra, teda to čo padlo, to nevadí. A kapor lisec, ani som si nestihol nahodiť udicu a hneď mal záber paľo na sír, takže len tu na Opatovciach idú na síri, čo sú? No jesetery idú na sír. Možno to je nejaký kapor, ale tak dúfame, že to je jeseter. S ním sa odfotím aj ja. No nevadí, kapor, aj s tým si dáš fotku. Dobre, takže tak. Máme tu toho krásneho kapra. No, na pohľad to vypadá ako 70-ka. Daj ten podberák, není. Tak, pekne prichytený. Strašne vysoký breh. Dobre, je tam. A prichyť si ho. Ideme do vaničky, spravím fotky a už je tuto vo vaničke. Ešte mu tú vodu zatvárajú. Vyberajú mu peánom, ne? Háčik, lebo je asi dosť hlboko. Zasvietím ti? Či toho iba one omrdá? Dobre, dajme mu vodičky. Dobre, počkaj, ale neviem, kde má. Dobre. Dajme mu vodičky. Ja mi nepristúpaj takú na. Kto krásny. Počkaj, odmerať ho chcem ešte. Dajme mu vodičky ešte. Počkaj, ešte nie. Počkaj, daj hej na ale fotku. dám mu teraz trochu vodičky. Počkaj, si chcem odmerať. No ukáž, to chcem. Tučný je jak prasa. 80. 80. Fajný. Takže 80-ka, videli ste to. Teraz mu dáme vodu. Dobre,
Teraz šíc, daj preč vodu. Počkaj, nepchaj tam hneď ruky, chcem iba takto samote. No zodvihneš to sám? Ja neviem, hádam, hej. No nie. Zdvihni, pozor. Dobre, krásny, mám fotku. A ja ešte, že sa pekne tvárim. Dobre, už sa pekne tváriš. Takže takto, to tu je. Yes! Môžem aj ja. Videli, že dávame každej rybe dezinfekciu, ak jej stihneme, ak sa nezačne. Dobre, počkaj, Hej, prosím, takže ešte nie. má tam dezinfekciu. Ešte nie. Takže chcem sa s vami rozlúčiť tohto videa, to je všetko, lebo ide veľká búrka do polnoci. Sice máme tam prístrešok, ale tak či tak by sme zmokli aj všetky veci, takže radšej balíme už. Čaute, dúfam, že vás toto video bavilo.